Bravo! Bravo! Toto bolo, milí priatelia, za ostatný týždeň a zo pár dní. V podstate také moje pracovné útočisko. Toto je vlastne zákulisie bratislavskej fanzóny. A toto je napríklad Slavo, ktorý sa o mňa staral, keď som vždy išiel na pódium. Slavo, aký som ja v podstate ako v tom pracovnom procese? Ale veľmi zodpovedný moderátor s skvelým prístupom. Vôbec mi za to neplatia, že to hovorím. Počkaj, ja mám len drobaky. Neviem, či si to neprehnal. Aha, dobre. Tak sem tam meška a nechce sa mu chodiť na čas, no. Dobre, ešte je tu aj Marek, veľmi výnimočne. Marek, toto je moja šatka, čo tu robíš? Prišiel som ťa skontrolovať, či si prišiel na čas. Tuk, ale prišiel som. Dnes áno, dnes si to vyšlo. Ale chvália ťa všetci. A to teraz naozaj? Ty hajzel. Inak toto celé sme museli... Veď, Slavo, povedz, prečo je to takéto začiernené. Ale to neviem, či môže mi nebude sa potom hnevať ten, kto to zorganizoval. Počkaj, myslíš, že sa... To má na mňa? A, no to nie je na mňa, dobre. Tak ale mali sme tú kapelu IMT Smile, no. No vlastne jedna šatňa je pre Ivana a druhá šatňa je vlastne pre kapelu. A to môžem povedať, ne? Inak ja som fanúšik. Dobre si prišiel. Takže toto je vlastne zákulisie. Tam sú nejaké vody, tu sa inak prezlieka. Toto ja neviem, či môžem inak ukázať úplne, ale... Wonder Woman. Čaute. Ty si bola inak vyhlásená aj za najlepšie oblečenú slovenskú faninku. Hej, kde? Áno. Vieš čo, bolo to na portáli najlepšieoblečenafaninka.ru. Ale dobre, nie? Najlepšie, najlepšie. Veľmi, veľmi pekné. Super, super. Tak sa teším. Gratulujem. Odovzdáme ti vecné ceny niekedy v budúce majstrovstva. Budem sa tešiť. Ako musím zhodnotiť, že vždy tá atmosféra v tej fanzóne bola naozaj fantastická vďaka slovenským fanúšikom. Ľudia starí či mladí. Slovensko! Slovensko! Fandili o 106. Slovensko! Slovensko! Aj keď sme nejaké zápasy poprehrávali, bolo to vždy o tej fantastickej hre a o tej fantastickej atmosfére. Vyhráme! Vyhráme! Toto je jednoznačná výhra. Ale jasne, že ich nabijeme. Porazíme ich. Cinky, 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 cinky! Hej, hej, hej! Vyhráme to začítať! Hej, hej, hej! Cinky, hej! Cinky, hej! Cinky, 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 cinky! Hej, hej, hej! Hej! Ja som naozaj presvedčený o tom, že naši chalani na týchto majstrovstvách sveta hrali vynikajúco. Hrali s nasadením, hrali s energiou, presne ako povzbudzovali títo malí chalani. Macejko, Macejko, ko, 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 Mareže, Macejko, ko, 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 ko. Akurát len potom vždy v závere toho aj povzbudzovania, aj toho hrania sa nám to celé tak trošku vyšmyklo spod kontroly. Vlastne posledné dve minúty sa nám to skoro vždy v každom zápase úplne rozpadlo. Presne tak, ako týmto chalanom. Na tú cenku strónu, no, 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 hej, na tú cenku zónu. Mám to obrovské šťastie vo svojom živote, že 80, možno 85% všetkých vecí, ktoré pracovne robím, ma skutočne na 100% bavia. A táto najbližšia vec ma baví na 110%. Keď sa vám totiž naskytne príležitosť robiť rozhovor s tzv. Night Kingom, s Vladom Furdíkom, tak musíte na 100% asi povedať, že áno. Že to jednoducho zvládnete. Tomáš je jeden z organizátorov. Tomáš, bolo to ťažké zohnať akože takéhoto... Ahoj, ahoj. Ježiš, musíme spraviť tú lámu, tú kľúku. Čau. No, čau, vidíš? Poď ešte najlepšie svetlo. Žolík, takže prídeš do lámy, dobre? Mám teraz pauzu a toto je verejný prísľub, že prídeš. Dobre, no. Teším sa. Thank you very much. Idem za Furdíkom. Budeš tam aj ty? Pivo dáš si? Nie. Ako zložité je dostať takéhoto človeka na Slovensko? Mm-hmm. Ako zložité je povedať, že Saifa s ním bude robiť rozhovor? Zložité dostať ho bolo pomerne dosť. Hej? To znamená, že trvalo to chvíľu, kým sme dostali odpovede, alebo kým vlastne sme sa dostali na ten správny kanál, ale potom už to bolo veľmi fajn. Komunikácia s pánom Furdíkom bola vynikajúca a v podstate všetko, na čo sme sa zladili, tak to platilo. Kedy ste začali s ním komunikovať? Asi 2 alebo 3 mesiace dozadu. Mal nejaké špeciálne požiadavky? V podstate nie. Iba kvalitné ubytovanie a bezpečnosť na mieste. Dobre.
A to mám aj ja také, také požiadavky. V podstate áno. Náladu má akú, lebo teraz podpisuje. Veľmi dobrú, vysmiatý, v pohode. Do keľu, čo keď mu to pokazím. To nie. Nie. Ideme za ním, super. Tento rok na festivale iGames aj zomri. Ja som jediný človek v celom showbiznise, ktorý presne vie, ako vyzerajú do tváre tí chalani. Napriek tomu, že všade chodia s tými taškami a majú upravené hlasy. Teraz vám exkluzívne prezradím, ako vyzerajú chalani zo zomri. Tu vyskočí hlava jedného a tu vyskočí hlava druhého. Toto sú zomri. To som ja vlastne rečil. Dobrý deň. dobrý deň. Ako sa máme? No fantasticky, keď vás vidím. Ježiš Kriste, telefón mi padol. Teší ma. Ahoj Vlado, čau. Ja som Saifa, čau. Pamätáš si, my sme spolu ja telefónovali? Ja som ťa videl veľakrát, neboj sa. Ja som ťa videl viackrát, to mám. Á, kecaš. To si môžeme nechať potom? Čuj, kokus, tak mám na staré kolena. Poď, no poď do stredu. Tak. Medzi mocných chlapov. Práve Vlado skonštatoval, že sa podobáme, že, no. trošku vyzerá ako môj otec, ale podobáme sa, máme, čo máme spoločné? Ja neviem, ani trošku do popredia, tým pánom budem mať väčšiu hlavu, budem rovnako ako ty, počkaj. No. Takže ako, vidíš to, teraz sme rovnakí. Vyzerám trošku krajšie síce, ale máme niečo, máme možno spoločného predka. Žeby? Nejakého neandertálca. Inak tvoja slovenčina je veľmi čarovná, lebo ty od 90. si mimo, však? Ja som mimo už odkedy som narodil, čo ti mu povedať. Ale ako, lepšie povedať, odkedy som padol na hlavu v roku 2000. Počkaj, si padol vážne na hlavu? Padol som na hlavu a bol som skoro mŕtvy. Potom ma vrátili späť a odtedy som iný. Prepáč, akože naozaj? Počkaj, snímaš ma? Ale ja to... Tak to je dôležité, sa ti trasie ruka. Ty si povedal, že by si mohol, že vyzeráš ako môj otec. Ale ja vyzerám hrozne dobre, ja používam drahé krémy. Čo, ale práve? Ja som starý blázon. Si? O ne. Ja budem mať 40 teraz. Co? Ja budem mať 50, vole. Sorry. Ty si sajfa, čo? Nie, sa len podobám. Ale ďakujem veľmi pekne, že máme možnosť o chvíľu robiť spolu rozhovor. Máš z toho nejaký že stres alebo niečo také? Ne, z teba a zádery nemám žiaden stres. Na čo stres? Je niečo, čo nechceš rozoberať vôbec? Peniaze. No, to ma ani nezaujíma. No. No dobre, a akože dá sa na tom zarobiť dosť? Čože? Kokos, dom na Havaji? Dobre. Žltá helikoptera a tak. Saifa prichádza, samozrejme, z ním prichádza aj Nike. Ďakujem veľmi pekne, príjemný dobrý deň. Že sa podobáme. Podobáme sa na sebe. Naozaj? Yes! Yes! Podobám sa na Saifu. Kráč je za muziky spomalená kamera a kráča k nej a tak sa to skončí. Aha, počkaj, tak ale a tak sa to skončí celé? No, že ona proste, pozri sa, ona tam sedí na tom tlone, toto je moje, otvoria sa dvere a teraz otvorí a vidí Nightkinga a ona v šoku. A ona vie, že proste je zlikvidovaná. Kamera sa otočí na Night Kinga, ktorý tam kročí s chladnou tvárou, urobí ten jeho úsmev. Zoberie ten meč z toho chrbatu a pomalečky kráča k nej. A tak by to skončilo. Pretože on, všetci vieme, že ju ide zabiť. My nepotrebujeme vidieť, že ju ide, aj mu zabije. A tak by to skončilo. Chápeš? Tým pádom by sa musel zložiť debina. Daj, počkaj, ľudia chcú gesto, daj, tak. Urobím to gesto, jak to bolo tej posledné série. Pretože to gesto, ktoré urobil Peťke, to bol iný herec. Aha, dobre, tak sprav. Takže on išiel. Najtím, že... Počkaj, tak ja musíš... Aby ťa počulo! Vlado, počkaj. Ja musíš najskôr povedať. Čo som je tam? On padol z toho draka, ne, ja tiež, ja kráča, on je tam. Kráča. A teraz cíti, že ten je za ním. Aha, ten je za ním, hej. A
povie si, duchu si povie. Duchu si povie, čo ten gul zase to nechce. Pozerá na neho. Pozerá na neho. Dobre, bolo to super, ale musíme ísť ešte raz, lebo potrebujem z iného uhla. Vlado, sorry, musíš ešte raz, to je akože... Dobre, poďme ešte jeden take. Poprosím ešte jeden take. Tak, výborne. Kamera beží, zvuk, akcia! Bravo! Ďakujeme ti veľmi, veľmi pekne. Jeden veľký poplesk od vás. A srdečná vďaka Vladovi Furdíkovi, že bol na Y Games ako Night King. Veľký poplesk a frenetický aplauz. Koľko tu ešte budeš? Ďakujem ti veľmi pekne. Idem. Dobre, drž sa. Čau, čau, ďakujem. A bolo to v pohode, nie, Vlado? Hej. Aj Daenerys je tu. Aha, tak ty si Targaryenka, hej? Presne tak. Ale ešte nie som šialená. Ale nie si Elza. Nie, nie som Elza. A už si sa odfotila s Vladom? Ešte nie. A kedy? Keď toto všetko tu zmizne, tak pôjdem ja. Aha, dobre, dobre, dobre. Vlado, Vlado, je tu Daenerys. Poď sa, rýchlo sa poď pozrieť. Ty brďo, provokante. Opatrne, pozor. Opatrne, pozor. Vybavil som ho. Dobre, dobre. Super. Ďakujem.